V dnešnej zámene spoznáte netradičnú rómsku rodinu z Pukanca, Češku Libušu, Maďara Alexa a ich adoptívnu dcéru Žanetu. Vyskúšať si život v ich domácnosti bude výzva pre Miriamu z Handlovej. Doma necháva svojich 3 chlapcov, Sebastiána, Stanka a Stana. To sú to Rómovia. Vidím to hneď tu. Pošleme dedu domov. Víš čo, ja to vycítil som od teba moja. Že více tvoj manžel doma možno, že porába, jak ty, lebo ľahostajne žiješ. Nemám rada takýchto prekrúcačov. Budeš kričať na nás a mám policajtov, že tu mám malé deti a robíš tu hulákov. Ja potrebujem, aby sa mi disko vyspalo, nie je tu huláka. Počúvaj ma dobre. Ty si mi dobre. sama povedala, že ty hulákaš po manželu aj po sere. Takže po nej tu nebude hulákať, ale ty si nevypadol, ani som s tebou už si neprekrúcal. S tebou som skončil, nemám sa o tom baviť. Uzaver som tému. Ja dostanem šoky tu. Ja som pila. Bola som veľmi zúfala. Bola taká doba, že som si nemohla nájsť robotu. Žili sme v horších podmienkach. Žila som u jeho rodiny. Chcela som sa osamostatniť. Nevedela som sa zamestnať, aby som si vedela vybudovať svoj život tak, jak ja chcem. Ale on mi dával tú silu. On mi povedal, ja ti verím, ty si tú robotu nájdeš, neboj sa. Lebo ten jeden plat to bolo strašne málo. Som zvyknutý stále robiť, lebo jeden poriadny chlap, jak sa hovorí, že keď má barák, tak sa stará okolo baráku, okolo dvora, lebo sa nájde pri každom baráku volačo a montovať. Tatino od rána je vonku, leďva ťažko príde donútra, napapá sa, leďva ťažko. Pohádajú sa, kým nepríde donútra, že naje sa, poď tak. A do večera je vonku. Libuša s Alexom nemohli mať vlastné deti, tak sa rozhodli vychovať Žanetu ako svoju. Teraz sa tešia z vnúčat Andrejky a Andrejka. A ja na to nepozeral som nikdy v živote, že ona nemá decka, alebo že neporodila mi decka, bola chorá. No a to ľutoval som stále, že nemáme. Stále túžil som po decka. No ale to je všetko napísané u Pána Ježiša, že človek narodil sa, aj tak odíde. No ale keď raz nemôžeme mať, tak aj tak ju môžem mať rád a milovať. Som mu vďačná, že stál pri mne v tej najväčšej chorobe, keď som bola chorá. Nechcela by som, aby nás navštívila tu taká žena, zastúpila ma, čo je agresívna. Aby bola skôr taká priateľská, že sa vie skamarátiť s ľuďmi. A že aby mala rada deti, aby nebola taká, že agresívna na deti, aby nekričala na deti. Spoznali sme sa vlastne cez internet. Mali sme rande, ktoré trvalo 8 hodín a tak sme sa nejako zalúbili do seba. Prišiel do Prievidze, išli sme do kaviarne, dali sme si horúcu čokoládu. Pri tej jednej horúcej čokoláde sme boli asi 3 hodiny. Išli sme na večeru a dali sme si prvú pusu a už to bolo, už bola ruka v rukave. Zo začiatku sme to brali ako kamaráti a potom po mesiaci, alebo po 2 mesiacoch do seba zalúbili. My sa furt smejeme, snažíme sa vlastne na každý problém obrátiť vlastne na srandu. Vlastne nevešame hlavu do žita, tak by povedali ľudia. A Mírka má materskú. Často sme mali v obchodoch a potom ešte si vyrábame ako na brigáde tak. Tak Stanko je akože taký citlivý, proste a taký, by som povedal taký, že chce, aby sa niekto o neho staral, proste, že mu musím spraviť že raňajočky, kávičku. Ja som skôr ako žena domácnosti, akože periem, upratujem a mám rád čisto do poriadu. Tak do zámeny manželiek ideme vlastne kvôli tomu, aby som spoznala aj iné rodiny, vlastne ako oni žijú, ako majú harmonogram, ako sa starajú o tie deti. A vlastne chcem si aj vlastne vyskúšať, ako stanú zvládne 2 deti. Tak, vadilo by mi, že keby druhá, akože manželka, ktorá tu príde na tých pár dní a by ma kričala a hučala, tak to by mi vadilo. Alebo že mi rozkazovala, že tam, toto. Ja by som nikdy nešla do rozpadnutého domu, kde by bola špina, proste neporiadok, kde by nebolo vlastne o deti postarané, vlastne, že by chodili polonahé,
čo niekedy vydávam v televízori, ako tí opálenejší občania. Nešla by som ku alkoholikom, ani kde sa fajčí, proste keď ja dostanom nefajčím, tak to by mi asi vadilo. Ahoj. Jedna rodina vyznáva mestský životný štýl, druhá sa rozhodla pre život na dedine. Za 5 dní si doma, tak čo? Ahoj. Čau, čau. Niečo však majú spoločné, zdroj príjmu. Nikto z nich nepracuje. A drž sa, hej. Čau, čau. Ahojte, dávajte na seba pozor. Tak som zvedavá, že kam idem, čo to bude. Vlastne aký chlap ma doma čaká, či má nejaké deti, proste kopec otázok a odpoveď zatiaľ žiadna. Mám z toho strach. Nemôžem povedať, že nie. By som sama seba klamala, keby som povedal, nebojím sa. Libuša už v živote zažila všeličo, ale teraz má strach. Tak ja neviem, či príjmu vlastne tú novú ženu, vlastne tá novú manželku náhradnú, či príjmu vlastne deti. Ak sú rasisti, na všetko možné myslím. To je prípad, keby som išla ku mojej babke na dedinu, prísam fakt, že... Do nejaké rezervácie. Alebo kam idem, neviem. Ježiša Maria. Kde sme sa tu dostali? Kde to sme? Ježiš Maria. Kde to som? Libuša sa od samého úžasu zabudla v novom byte vyzuť. Detská postielka. Tak to je deťátko. To je malé dieťa. Aha, chlapček. To je chlapček. Joj, chlapček. Mime sa z auta vôbec nechce vystupovať, no stále dúfa, že to, čo ju čaká vnútri, je lepšie ako to, čo vidí zvonku. No, bože. No tak, keď vidím, že neokošovám, tak myslím, že prerábajú. Ale ako... No som zvedavá, čo to bude vnútri, ale zatiaľ nejaký dobrý pocit by som nemala. Z tohto. Vidno, že je to čistá rodina, že je to čisto. Tak butujem tú ženu, čo išla ke mne. Mama mia, to ani moja babka tak nebýva, kto to tu je. Stavím ísť hore. Tak idem hore. Som zvedala. No. Hrozné, aspoň voda tu tečie nejaká. Vodu majú. A či pôjde teplá, to neviem. Detská pasta, takže budú tu aj deti. Ak je stará, to neviem. Toto je detská izba. Jaj. Ale je nádherná. To takto by som si predstavovala asi izbu pre moje deťurence. No takto by som asi urobila izbu, no je veľmi krásna. No to je nejaká mladá žena, čo odišla ke mne. To je detská postielka? Bože, to je hrozné. Majú automatickú práčku. No to umývadlo je dosť veľké tu, no ale dá sa to. Možno, že sa nedalo ináč kúpiť. To je hrozné, že to je bordel všade. Toto budú iné organizácie. To poletí všetko, stále to von. Ježiše, čo je to? Je to hnedé. Haló, poď von. Poď von. Poď von, čo si zač? Nevidím ťa. A papáš, ale nevidím ťa. Čo je to, potkan, alebo čo je to? To sú tu Rómovia. Vidím to hneď tu. Nemusím ich... Dúfam, že tu nevznikne nejaký konflikt.
Vítame ťa u nás. Volám sa Libuša a chcela by som ti predstaviť moju rodinu. Môj partner Alexander má 46 rokov a je odo mňa o 6 rokov mladší. No mama mia, však to bude pomaly čo o 19 rokov starší pán. Libuši chýbajú na čítanie manuálu okuliare. Vítam ťa v našej pre teba novej rodine. Náš sa skladá z otecka Stana, 32-ročný, synčeka Stanka, juniorka a jeho menšieho bratčeka Sebastiánka. Som momentálne na materskej a môj Stano je po úraze. Čože? Hokej už 3. rokom, invalidný, dôchodca, všetky peniaze tieto dostávame od štátu. Ráno stávame o 5:30, deťom pripravím raňajky a potom treba poriadiť deti Andrejke. Treba česať vlasy, lebo má dlhé. Potom začne upratovať, chystať obed. Treba mu pomôcť s drevom. No mama mi s týmito nechtami, teda ozaj. Budem pomáhať s drevom, ale však naši majú pec, tak v pohode. Ponosíme, urobíme, aby to bolo teplo, lebo to je zima ako v Rusku. Jedine, čo mi vadí, sú alkoholici a falošní ľudia. Ale nemusím ani cigánov. Tak teraz aj ja mám ju odsudzovať, že je biela a že je na materskej a všetko možné. A kvôli tomu ona ľudí odsudzuje. No, budeš mať nabitý program. Ja to vidím, pokiaľ to dám do poriadku, tak bude teda aj hľadám aj večer. Prosím, nevar mastné jedla. Nemá rád ani kosti z pečeného kuriatka. Mu treba obrať kožu aj kosti. Musia ma poslúchať. Doma som generália a mám na starosť celú rodinu aj peniaze. Občas chytím nervy a mám problém so srdcom. Mám zlozvyk, že fajčím cigarety a niekedy aj 30 denne. Splnila by som mu Stanovi všetko. Snažím sa byť pre neho pekná. No milá Mírka, ďakujem ti za tento harmonogram. Tak tá vidí, že ja sa budem starať o tvoje detičky. Detičky mám rada veľmi, neprekážajú mi. Horšie je to s tým tvojim mužom. Ešte som takého chlapa nezažila. Nie sme zobratí. Aj keď sme spolu už 23 rokov. Čo na čo papier? To nie som ani zobratá, zostanom a v pohode. Dúfam, že ti nevadí, že som Rómka. No trocha, hej. Stano prichádza domov a ešte netuší, že jeho nová manželka je Rómka. No ahoj. No poštaní. Ja vás vítam v našej novej rodine. Ja som na pár dní. Ja som cítili dobre u nás. Ja som Dobre. ďakujem. Ahoj, krásne, ahoj. No, jo. Ahoj. Moja. Čo sa bojíš? Čo ako je ty môj? Jak myslíte, ako príjme vaša manželka moju rodinu? Dobre, je šťastná. Určite bude nadávať. Lebo viem, že v manuáli písala, že cigáno nemusím. Máme zlé skúsenosti s nimi. Aká je, do akej rodiny išla? Je to športovec takisto, môj manžel, bývalý boxer a zápasník. Ako pije, nefajčí, lebo u nás nikto nepije, u nás nikto nefajčí. Tak fajčí. Vlastne ona, akože ona mala bývala manžela, alkoholika, hej. Tak, preto sa pýtam. My sme nealkoholická rodina. Bývate akože v byte, alebo rodinu doma? Ja mám rodinný dom. Čo pošleme dedu domov? Stano je po úraze nedoslýchavý, ale zrejme zabudol, že jeho okolie, a najmä Libuša, počuje výborne. Čo barní? Nemám z tohoto dobrý pocit. Ja neviem, lebo jak som ho počula, čo, pošleme, prečte to odtiaľto. Ja som počula, jak povedal tomu malému. Takže, neviem. Ja si neviem predstaviť túto noc tu. Ja si ho neviem ani predstaviť, či ja ju tady vlastne celú noc aj prežijem. V Pukanci sa Mírka rozhodla počkať na novú rodinu. Dobrý deň. Dobrý deň.
Ahoj, ja som tvoja nová manželka, Mirka. Alex. Ja som Mirka. Dcera. No ako sa voláš, povedz mi. Ako sa voláš, povedz. Ja nehryziem, povedz, ako sa voláš. Andrejka. A toto je? Andrejko. No, to bude naša nová štárka, naša mama. Chcel som by sa opýtať, že vy skáďa pochádzate? Tak ja pochádzam z Handlovej. Nebývam ako vy v rodinnom dome, bývam v byte, trojizbovom. Mám 2 deti. Takisto ako vy máte 2 vnúčatá tu. Ocino fajčí, tak. A fajči, ja nefajčím, nepijem. Ale ocino fajčí aj pije kávu. Ja nefajčím, ale kávy tak pijem kvôli tlaku, lebo ja mám úplne nízky tlak. A chodíte do práce? Niekto chodí do No, práce? nechodíme, predtým bola, kedy pracoval som. Nie. A teraz som bez, jak sa povie tomu, Nezamestnaný. bez zamestnaníc. No a je bieda, no. No tak žijete, len vlastne nejakých dávok žijete. No tak čo, dávajú nám ten Matúzu to? Nie, to je... Matúzu. sociálka, alebo jak sa povie tomu. 80 eur mesačne, nie? Nie. 60. 60. Mirka má v sociálnych dávkach prehľad, veď z nich žijú aj doma. Takže mám taký pocit, že zajtra berem moje veci a idem radšej na hotel. Ja tu budem chodiť. Ešte uvidím. Nechám si to prejsť hlavou. Ale ide tu fakt hrozné. V Handlovej Stano nepustí novú manželku k deťom ani na krok. Všetko tvrdohlavo robí sám. Tak ale prišiel som tu, ovúta tu behala, tak by to zákon mi naštvalo. No, u nás nikto nedovolí behať ovúty. Všetci sa vyzvame, aj do diskej sa vyzvame, aj keď máme šlapky. Vlastne ako hákliví na poriadok na našu istotu. V Pukanci Mirku hneď prijali za člena rodiny. Žaneta ju zasvecuje do chodu domácnosti. Pokazilo sa to. Tak to hneď... Krásne sa horí. Počkaj. Vždycky tam dáš tam tenké, najprv papiere, tam dáš tenké a potom, keď sa chytí sa tie tenké, tam dáš už... Hrubšie, hej. No, Čo to je normálne. Moc slabá je. Že není taká, jak myslel som, že, jak sa hovorí, že žena do voza aj do koča. Že skrátka je pyšná, no. Od nervy už musela som si zapáliť. Ale nefajčím len teraz. Len dneska už neviem vydržať. Toto mu neprikáža takéto veci. To nie. A hen tam je pekne čisté. Toto umývanie, prosím ťa, ani dozadu v tej kamennej dobe, to nebolo to tak, prosím ťa. To prostredie, že fakt, že sa modlím, fakt, čo som neveriaca, že aby som bola najskôr doma. Ráno v Pukanci Mima prišla s vlastným nápadom, ako umyť riady. My nie sme zvyknutí, že kde umyjeme, tam dáme riady, alebo kde chodíme na vecko, tam, že umyjeme. To je veľká hamba, to je takú názvu. Po prvom neúspechu sa Mima rozhodla vykašľať sa na celý manuál a venovať sa ráno vlastným rituálom. O ranné povinnosti sa šikovne postarala Žaneta. Pyžamko, vypereme. Nová manželka sa zatiaľ dôkladne pripravila na cestu do škôlky. Je mi smutno za maminou, lebo není tu. A keby bola by tu, jak teraz ráno, skoro ráno, a keby ona by to zbadala, to celé tie riady, to hodila by jej do hlavy. Nie cez okno, ale do hlavy jej. Starky pápa. Ahoj. Keby sa v jednej domácnosti stretli Mima a Liba, zrejme by si tie riady hádzali navzájom. Tak prvá.
Alex sa rozhodol zahnať smútok za partnerkou prácou okolo domu. Uši, hotovo, uši. Chyť si to aj ty, chyť si to. Stano sa na celú vec riadne vyspal a ráno sa rozhodol, že Libuši bude dôverovať a nechá s ňou Stanka a Sebastiána na chvíľu samých. V zápätí sa však celá rodina vybrala pre istotu na výlet. Stano sa obáva konfliktu. Sme v zoologickej záhrade, priniesol ma sem, čo mi urobil veľkú radosť, pretože tu som ešte nebola. Potešil ma s tým, som rada, ale až na to, že ma nohy bolia, že chodím do tých kopčekov aj všade. Si mi rozprával, že on je veľmi slušne vychovaný, že on pochádza zo slušných pomerov. Tak nie, nevypadá to na to, pretože celý čas ten vozík ten kočík tlačila ja. No a ak by mal taký bo pochádzal by z takých slušných pomerov, tak to v prípade ide sa do kopčeka a všetko, tak ten kočík zobere a tlačí ho on. Nie. On z tých, tak neviem, on si myslí, že robí dobre, ale on si to neuvedomuje zrejme, že robí dobre. Nerobí dobre, že on to robí všetko opačne. Ja tu jeho ženu veľmi ľutujem. Ľútosť vyvoláva aj pohľad na Mimu, ktorá si v Pukanci nevie poradiť s Libušinými povinnosťami. Keby to bola rómska nevesta, Alex by jej zbalil veci a vrátil by ju, odkiaľ prišla. Keď u mňa raz žena dojde do môjho baráku, tak musí byť jak žiletka. Že poriadok, čistota. Keby mohol som by, hneď ju poslal som by prič. Nechaj tak ten riady. Dobre. No. Toto umývanie, prosím ťa, ani dozadu v tej kamennej dobe to nebolo to tak, prosím ťa. To bol taký zádený hrniec. To bol taký zádený hrniec. Jakže? Ale nie, to je... Ale... Pozri sem moje. Pozeraj. Však som to umývala a to nejde ani dole. To Jakže nejde? Dones mne vodu, ja ťa uprosím na to, doneseš mi do tento arekle abrikótar. Ja ti ukážem. Nechaj, ja to spravím. Ja jej ukážem, že jak sa to umieta, jak sa to ten môj hrinec. Daj mi sem, prosím ťa. Počkaj. Mima si však po hlave skákať nenechá. Miesto toho, aby si vyskúšala zvyky novej rodiny, vráti sa k jednému zo svojich starých zlozvykov. Nebude však posledná, ktorú táto zámena doženie k cigaretke. V Handlovej Stano nie je spokojný s tým, ako Libuša ignoruje potreby ich psíka. No, Stani, víš, ty museli ho 11. vonku. Mali ste už vonku 11. Psík? To vyzýkam. On je naučený každé 3 hodiny vonku. Pozor, nechaj mi Nová manželka však usúdila, že je dôležitejšie venovať sa deťom. Radosť jej robí najmä malý Sebastián. Stano je v koncoch. Chýba mu jeho veselá Mirka a s Libušou jednoducho nevie nájsť spoločnú reč. Ja som mal 12 vzťahov a ja som mal 12 vzťahov. Doteraz som dal každej babe jabko pačiť, žiadna baba mi nedala. Ale akože túto babu, čo mám teda najlepšie z všetkých. Nič nezakazuje, ako vynieme si ústrosy, aj keď máme nejaké protizad, tak sa vieme dohnúť po 10 minútach, tak, že sme si sebe rovní a sme sebe tolerantní. Teraz ideme robiť obed. Táto dvojica sa nezhodne ani na varení obeda. Libuša by deťom radšej uvarila čerstvé jedlo. Nenecháš povariť tú vodu? A najprv nechaj... Preži, daj si návod a potom tam máš návod. Tu to zadívam. Ja to dám variť. Nie variť, tak nemôže vrieť. No tak zamodlíme sa.
Díky Bože za ten každodenný chleb, čo nám dávaš na stôl. Sadnite sa. Dobrú chuť vám prajem. Dobrú chuť. Čo spol si? Žaneta a Alex majú plné ruky práce. Mirka využila nestráženú chvíľu, aby sa vytratila do miestneho pohostinstva. Ako fakt naraz sa už vidím doma. Cítim sa tak, že ja ako osobnosť vlastne tej domácnosti fakt tam nemám ani čo hľadať. Proste ani tam, ako by to všetko tak strašne ubíja. Proste, že to prostredie, fakt, že sa modlím, fakt, čo som neveriaca, že aby som bola čo najskôr doma. Fakt, že to už pomaly začína doľahať na mne. Ja som povedala mu, aj včera sme sa rozprávali, lebo sa bol zvedavý, že vlastne, že ako žijem a tak, a ja som povedala, hovorím, tvoja žena prišla na dovolenku. Orga na dovolenku. Vlastne také, že nejaké drevo, proste, že nerieši. Taký exot som aj bola, vieš, po baroch a tak. Behala po diskotékách, proste chalani, vieš, alkohol, drogy a tak, vieš. Nuž pre každého je exotické niečo iné. Napríklad do tejto rodiny momentálne nezapadá iba nová manželka. Po návrate čaká Mirku vážny rozhovor. No, díky. Cukor mi dala si No, do toho? dala som 2, no. Chcel som byť, proto ti povedal som, že sprav nám kávy, že chcel som by opýtať sa od teba, čo? Môžeš kľudne. Čo máš na srdce, tak to povedz, jak sa patrí, že na stôl. Aha, dobre. Že nemusí sa hanbiť, lebo sme ľudia, skrátka, hej. No, takto chcem ti povedať. Ale ja s tebou nie som spokojný. 3 dni som si tu u nás, lebo po každom musím ťa upomenúť toto rob, alebo hento rob, ale keď si poriadna žena, tak si žena si chytne hneď do práce, lebo to je veľký barák, a žena si nájde baráku všelijakú maličkú robotu. Víš čo, ja to vycítil som od teba moja. Že více tvoj manžel doma možno, že porába, jak ty. Lebo ľahostajne žiješ. Ľahostajne bereš život. Keď ty sem došla si, ja hneď povedal som takto, no možno, že si cigánka, ale krv máš. Ale potomku máš po cigánoch. No, Že... Ja cigáňa ale vo familii ani nemám. Ja ale takto ti poviem, že cigánsky, oni, nezlob sa, hej, cigánsky typ máš. Chápeš ma? Že typ máš. Tak som si nedáť, čo teraz? No, nič, ja sa nehnevám, ale takto je, jak slovo sa hovorí, že cigánsky typ máš. Som pyšná, ešte povedala, to vôbec nie je pravda. Že povedal veľa vecí takých, čo nie je pravda. O mne ani ma nepozná, ani nič a už ma začne súdiť. Proste som pyšná, hej, že ja keď som povedala, že proste, že žijem úplne inak, že lepšie, proste, že mám lepšie zariadenia, tak už si myslí, že proste, že som pyšná na to, že len bohatstvo vidím a tak. Hoci sa Mima na začiatku zastrájala, že tu narobí poriadky, uvidíme, či slovo dodrží aj pri zmene pravidiel. Takže vážená rodina, 3 dní ja som sa vlastne snažila žiť podľa pravidiel vašej mamy a podľa pravidiel vás. Teraz prišiel proste čas na zmeny, ktoré by som tu ja urobila. Fakt, že celá domácnosť je na pleciach vašej mamy, ktorá vám tu chýba. A to som si všimla, že ona vlastne nemá čas sama na seba, proste, že niekam ísť, proste oddychnúť si. Navrhujem, že my ako rodina, keďže milujem kone, keby som vás zajtra zobrala, niekam sa pozrieť na kone. Uvidíme tu zajtra ešte.
nevieme dopredu, že čo sa stane, čo sa deje. No. Dobre. Trošku vás zmeníme. Tak sa pustíme do toho, nechám sa poradeť mladej. Libuša sa na zmenu pravidiel tiež rozhodne patrične pripraviť. Keďže Stano jej stále dáva najavo svoju nepriazeň, nazrela do manuálu, kde jej Mirka radí, aby bola preňho vždy upravená. Tak neviem, ako ma príjme manžel s tou zmenou, to neviem, čo povie na to. Neviem, možná, že ho veľmi prekvapí, možná, že nie. No, milá rodinka, dneska mením pravidla ja. A čo sa týka tých pravidel, tak prvé pravidlo je, aby deti boli teplejšie obliekaní, lebo predsa ešte je chladno. A druhé pravidlo je to, aby sa varili normálne jedla, polievky a také veci. A tretie pravidlo je ten, že pred tvojimi dverami, pred vchodom, ako vchádzaš dovnútra, tá chodbička a tie schodíky, to patrí takisto aj tebe. Tak by som chcela, aby to bolo umývané kvôli bezpečnosti tvojich detí. Toto by boli moje pravidlá, nič iné. Ja si myslím, že som dobre oblečený na doma, na vonku isté teplejšie oblečame. Na doma akože máme tu dosť teplo, 24 stupňov na to stačí. Tie schody, akože si umývam pred dverami, okolo výťahu, hore a dole už neumývam. To akože priznám tam, akože vôbec neumývam tie schody. Zdám som toho názoru, že dosť tam akože už pilím, tak nech si to aj umýje. A predtým, že tie polievky pred ním varíme, lebo máme všetci traja tú alergiu. Dobre, a nejakú potravinu, ktorú nám nevidia zistiť, robí vám to zle. A tak v Handlovej pre istotu jedia iba sáčkové polievky. Mirka si po zmene pravidiel urobila opäť voľno. Chýba jej ruch mesta a tak sa vybrala z dedinského domčeka do útulnej kaviarne. Tu už môžu ju vidieť. Len na papieri ju vidím. Alex spomína, čo všetko už s Libou prežili. Toto je ich pamätné CDčko. Moc nám chýba. Moc. Ja už čakám, keď končú, kedy príde naša mama doma. Ona nevie sa starať. A dneska nevládzala som sa. Od rána mi je zle. Vracala som všetko, už nevládzam. Do rána bola som hore, nevedela som ani spať. Od nervy už musela som si zapáliť. Ale nefajčím len teraz. Ale dneska už neviem vydržať. Od rána mi je zlé, bolí mi hlava, všetko. No ale čo sa ti stane, že to umieš? Určite, Máš rukavice, alebo keď to nechce so svojou vlastnou handrou umyť, tak požiadaj susedu, lebo ste tu dvaja. Traja. Dokonca ešte traja. Tak sa dohodnite vzájomne, aby ti požičala svoje veci. Keď to chceš umývať, tak si to ty umývaj. Ja sa to nechytím, ja to povysávam, umývaš to, nie som ochotný. Ale čo je na tom také zlé, aby si to urobil? Čo je na tom zlé, taká ťažká vec, to není. Nie, ale ja neviem po druhom, akože budú umývať. Ty rozprávaš o jednej veci, že dávaš pozor na svoje deti, aby nedostali nejakú infekciu, nejaké baktérie a všetko možné. Dobre, ja to vediem, ja som ale povedal. v tej druhej veci úplne robíš druhý opak. Úplne opak robíš, lebo ten otváraš dvere, neotváraš, keď ideš von. Otváram, ja si umývam, akože pri svojom baráku. Počkaj, nedokončila som. Otváraš dvere, keď ideš von, treba, nestačí len toto, ale ten prach, alebo všetko niečo ide, alebo na otázku, alebo na nohy, alebo na tie ponožky, to zoberieš hore, nezoberieš? No zoberiem. No tak vidíš to, ale lepšie je chodiť po tej čistej podlahe, tam ako po tej uflákané, všelijaké plaky a všetko možné. Nejde tam len o ten prach, lebo ten prach je normálne, vysávaš ho holcom. Sú tam flaky, ako je to špinavé. Ale treba to poumývať. A ty ma nechápeš, že ja si umývam pred svojím schodom a schody neumývam. Umývam vrchné schody, ale to ešte patrí pod teba. A dole už akože to ešte patrí k tebe. Tie chumáše, ty garantujem, že aj moja ty podporí, že boli až po pätku, po schode, po schodoch. V poriadku. Bolo to predtým, ale teraz je to čisté. Ale akože tu neviem, ja som ešte nikoho akože nevidel upratovať schody.
Nemienim to robiť, ja dole po tých schodoch nechodím, ja chodím väčšinou výťahom, tak dnes si to upratuje ten, ktorý to nanostil. Je moje akože 18 na to. A keď sa dá pozrieť medzi poschodie, je toto moje. Tento je veľko a toto. Ja si toto vysávam. Raz, dva, tri, štyri. Po štvrtý schodík. A dole už akože neupravujem, lebo to nie je moje. Toto mu neprikáža takéto veci. To nie. A hem tam to je pekne čisté. On rozpráva o druhých poschodiach. Tuto majú čistúčke a on tu má to špinavé. To je realita. To je žiaľ realita porádna. Hnusná. Ježiše Maria. Lenže nálada v Handlovej sa ešte neupokojila. Ty si sa rozčúlil kvôli tomu, lebo som povedala, aby si upratal to poschodie. To nie je od rána tu po mne zjavej, lebo si povedal, že či idem do obchodu, som povedal nie. Tak som poprosil susedu, aby nám išiel kúpiť hranolky, o tom nejde. Áno, od večera si nerovnal, že nemá cigarety, si ma posielal. Ale dobre, ty si nerovnal, ty si závislá na cigaretách. Nie som závislá. Si, veď to vidno, ty si strašne závislá na cigaretách. Nie som. Si. Kúpte sa, aké chcem, nebudem páčiť, keď budem chcieť, ja budem páčiť. Dobre, nikto ma od rána si nerovnal, že nepáči. Nie som kvôli cigarete. Si, od rána tu hulákal, od rána si odmietla. Keď sme sa naraňajkovali, odmietla si sa s deťmi hrať. Ja neraňajkujem ráno, ja neraňajkujem, není môj... Ale nevravím o raňajkách, ja som vravím, že po raňajkách, keď si vypila kávičku, že sa odmietli deťmi hrať za to, že nemáš cigarety, odmietla si zo vstomonku. Nie, u mňa je to také proste skoro ráno stávať. Dobre, doteraz ti to nevadilo? Keď si mala cigarety, tak ti nevadilo, si stala, si sa obliekla, ty si im povedal nakrm. Sebíka postala Daisy, išla si vonku a hneď si páčila, to ti nevadilo. Ale od dneska... Stáno, neprekrúcaš všetky veci, nemám rada. Dneska ti to už vadí. Moja žena musí z teba dostávať šoky, neprekrúcaj, lebo ja dostanem skutočný šok, neprekrúcaj. Jasne, ja neprekrúcam. Neprekrúcaj. Počúvaj ma dobre. Štvrtok, piatok, sobota, nedela. Dobre ma počúvaj 4 dní to nevadí a teraz ti to vadí. Chvíľku ma počúvaj, prestaneš už. Nemáš cigarety, lebo som skutočne rozčúlená. Ja som skončil, nemáš cigarety. No tak už sa ti ukonči, choď preč. Nemám rada takýchto prekrúcačov. Budeš kričať na mňa, zavolám policajtov, že tu mám malé deti a robíš tu hulákov. Ja potrebujem, aby sa mi disko vyspalo, nie je tu huláka. Počúvaj ma dobre. Ty si mi dobre. sama povedala, že ty hulákaš po manželu aj po sere. Takže po mne tu nebude hulákať, ale ty si nevypadol, ani som s tebou už si neprekrúcal. S tebou som skončil, nemám sa o tom baviť, už zaber som tému. Ja dostanem šoky tu. Ja som ti povedal svoje a už zaber som tému. Pozor. Ako ja jestem dobre, ako videl som, ako mama zomrela, aj Mirkin osto zomrela, som ešte dobrá, nedá si povedať. Takým človekom je ťažko niekoho, akože diela sa o zdraví, keď nemá o to záujem. Proste nezáleží na zdraví, to je ťažko nikomu vysvetľovať. Mirka naordinovala rodine výlet na kone. Ide s nami na kone? Moja oblekané sú už decka. Áno, všetky deti sú už oblečené, aj Žanetka je oblečená. No a môžeš ich zobrať na tej koníky, lebo ja mám ešte plno kopané robotu doma. No, my sme chceli proste ako rodina a drevo tam je dosť napileného. No, tie 2 hodiny, to ťa vlastne počká, si myslí, si aspoň oddychne. Alex sa rozhodol hrať rovnakú hru ako Mirka. Ju nezaujímajú ich zvyky a tak ani on nemá záujem o jej nápady. Miesto ostrého konfliktu zostáva medzi zamenenými manželmi mlčanie. V Handlovej sa zatiaľ chystá netradičný varený obed. A ešte jedna vec, prečo si neumýva mydlo ruky? Ja som si už umýla ruky, nemyslí si, že nie. Ja nejdem tak variť, ako si s tým myslel. Škrabku nemáš na zeleniny, alebo na takto? Ten nožek je teda katastrofálny. Táto jedna polka stačí, hej? Jednu polku dám hore. Áno, jednu daj preč. To nezie, to na 100% viem. Často nesteš. Chceš to? Áno. Chceš to? Neviem, vyskúšaj. Dobre to je? Polievka vitamín. Jedol som, lebo som hladný. Keď som hladný, ja všetko. Viem, že nechcete polievky, ale polievka je základ. Vieš, polievka je základ. Aspoň raz za týždeň. Ale keď mi to nechutí, tak ja nebudem na viem, rozumiem. Ja si radšej dám druhé jedlo, akože rýžu, mäso, alebo špagety a také, hej.
Jaké krásne. Tak. Urob môj. Aťko, urob môj. Na konskom chrbte sa Mirka cíti ako kráľovná. Áno, to je koník. Dneska som, vidíš? A zajtra už není. A dobrúčka je. Fakt je dobrúčka. Sedíš? Keby tu bola jeho žena namiesto mňa, aby povedala, že ide sa na kone, on by išiel ako poslušný psík, by išiel presne za tým svojím generálom, že klapky na oči, ale ona keby povedala, že ideme do pekla, tak on by hneď išiel. Proste on je taký, že čo povie ona, tak on proste hneď urobí. Zlatičko, poď si po taký zlatičko. Ty si bol zlatičky, ty si bol anděl. Poď. Si zlatý. Odto tam skovať. Choď do izby si skovaj. V Pukanci sa už nevedia dočkať Libinho príchodu. Mirka sľubovala veľké poriadky, ale nakoniec si tu užila voľno. Rodinku nechala, nech si ďalej žije svojim životom. Ahoj, ahoj. Poslúchaj. Aj ty, poslúchaj moja. No, ide za Starkou, ocko, za Starkou ide Starky. Sziasztok! Szia! Mindjárt nem a Starka. Hneď príde domov Starka, čakáme ťa Starka. Bum, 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 Starka už príde domov, Starka už kde si? Mirka a Liba nenájdu spoločnú reč ani pri konfrontácii. Prvý deň som bol akože, keď som otvoril dvere, som bol šokovaný. Neľúbilo sa mi, že chodila obúdať u nás doma, u nás sa vyzúva. Nestaral sa o psíka, o rybky ani o škrečkov. Nepomáhal mi akože s deťmi, to sa mi ešte nevyzvo. Ale ako, tak bolo to asi všetko na mne. Čo sa týka týchto vecí, čo si teraz povedal, deti ľúbim. Deti to je na prvom mieste na mojej To som si všimol, že máš staršie Ja deti. veľmi deti Ja ľúbim. som nepovedal, že ich nelúbíš, ale že si mi nepomáhala. Nie. By som uvítal viacej pomohlo deti. Keď ten prvý deň, ja som na to nereagovala. Nevšimla som si to. Lebo on potom zobral toho malého chlapčeka, myslím, že Stanko alebo ako. Stanko sa volá. Toho chlapčeka povedal, to je Rómka. Nie, teta je ciganka, pošlem mu preč. Áno, teta je ciganka, pošlem ju odtiaľto preč. Nechceme ju to. Dobre, my sme boli v druhej miestnosti. Nevšimala som si to, kašľala som na to. Zobral taký zmeták, alebo čo to tam má a stále behal. Metla, lebo som vám blato pobité. Jak nejaká upratovacia čata, keby bol stále každú chvíľku. Ja som mu potom povedala svoj názor, keď si rasista, tak si to hneď rozmyslí, či tu mám ostať, alebo nie, lebo odídem. A čo by spravil si by ty, nie ty, že jak teraz tvoja žena u nás došla a vyhodil som by ju. Robil som ja rozdiel. Ja som povedal, že pošleme preč proste. Za mi to neľúbilo. Prvý dojem, to bol ten prvý dojem proste. Ty, Ja som to nečakal, že nám dajú rovku. áno, nečakáš, ale keby došel si by do môjho baráku, tak zlížeš oni, jak sa makový koláč, zo zemí. Ja ti poviem, že neviem, ako vy dvaja vychádzate so svojou ženou. Možno, že zrejme dobre, bo by ste neboli toľko spolu. Ale takýmto spôsobom furt, ako ty propleš. Ty za každým komentuješ každú vec. A to není dobre. U teba preto tam vznikajú tí nedorozumenia. Ty stále propleš. Ja som ti povedala, si mi nesympatický, ja som ti to povedala do očí. Ja som ti to povedala otvorene. Ako ja vám nemám nič podobné, ja si vám nemyslím. Keby som jediný človek na zemi, radšej zostanem sám, ako ja som ti to povedala. Ja som ti to povedala, keby som mala s takým chlapom žiť, jak ty, ja radšej idem žiť do jaskyne, bola by som žena jaskyne, alebo neviem, akým spôsobom. Ja by som svojho muža v živote nevymenila. V živote. Za taký typ, jak ty. Ty si musíš všetko presadiť. Furt stále svoje. Áno, tvoja žena ťa opísala ako tretie dieťa, ale ja ťa nepozerám na teba ako na tretie dieťa. Ty
stále svoje veleš. A mne sa to u ľudí nelúbi. A to môže prísahať hoci kde, že v živote by som to nevymenila svoj život za ten život, jak vy vedete. Ráno som sa o 6 zobudil, malý spal. Koľko razy si mi povedal, 5 sa tu vysol na stole. A si mi povedal hneď ako som stal, že 5 sa tu vykáka, musel som utrieť. Teba nemá paro, že máš s tým som ti kázal, že o 6 ráno prídeš chodiť vonku. No počuj sem. No ja ti budem rozprávať, aby počul si by ma, hej? Ale nezlom, keď tvoja žena došla ku mňa, ona bola u mňa jak kráľovka. Jak paláce. Že jej nechýbalo ani toľko. Prvýkrát, keď prvý deň došla, vítal som jej, pije, neviem, že pri tebe pila, alebo nepila, mne to je jedno. Hovorím, fajčíš? Hovorila, že nefajčí. A po celej 6 dní, odkedy bola u mňa, mám 4 kg tabáku. Ja vyfajčil som kilo, a ona isto toľko mohla vyfajčiť, koľko ja. Neviem, že víš o tom, že fajčí. Fajčila, keď sme to spoznali, potom som mu odnaučil. A tabák fajčí. Nechcem ju urážať, ale kontroluj tvoju ženu. Kontroluj. Keď to pochopíš a keď raz niekedy Pán Boh dá tú silu, že stretneme sa, tak mi povieš, že mal som pravdu. Počuj ma. Ona mi dala taniere, lyžičky tam, kde sa umývam, hej? A keď to nemala u vás je to tak. Není. No ale jej počkaj, keď tam neboli kamery, tak ona robila to, čo chcela. Ale keď sú tam kamery, tak samozrejme budem sa chytiť to, že holka upratovala mi, dcéra, a ona potom išla na čistotu, keď už holka už mala čistotu porobené po baráku a no pred kamerom budem robiť jak filmár, že no postavím ju a ona bude robiť. Pretože som u teba fajčila, to bol jedný, ale fakt len z nervov, ja som fakt chcela byť doma. Proste tak, ako ty si bol proste s nervami úplne mimo, to si nejedol, my sme ti varili aj so Žanetou, proste sme ti núkali, každý si hladný, nechcem, radšej si dal kávu, neviem koľko si vypil za deň, brufeny si jedol ako lentilky, a s tým pitím to, že ja, keď som išla von, proste troška sa uvoľní. Dala som si jedno pivo, jeden fernet. Proste sme sa normálne rozprávali, tak to nie je pitie. Proste ja keď som doma, tak ja nikam nechodím, chodíme všade ako celá rodina. Priznám, že si pila tam fajčila. Tak u nás to doma nerobíš, len to robíš. Teraz akože, čo si mám myslieť, že ja som teraz prepašený kamere. Vy ste ak 20-ciky. Vy bez seba nemôžete ísť fakt ani na krok. Lebo neviem, či to je také puto máte medzi sebou. Proste, že on sa bez teba, Lidka, ani nepohne. Nie. Ty, keď môžeš, radšej buďte spolu, nikam nechoďte a keď pôjdete, tak pôjdete spolu ako celá rodina. Vy máte fakt, že strašne veľkú lásku, ale všetkého veľa škodí a tá vaša láska, ja si myslím, že tiež to troška škodí. Tak tá moja láska s mojím manželom neškodí, pretože aspoň vieme, že sme si stále jeden druhému, my sme si každý deň jeden druhému vzácnejší a vzácnejší. Na jednej strane je to super chlap, že proste, že on sa strašne trápi. On sa strašne trápi, porque ty, keď si preč, tak on sa fakt, že ubíja. Originál som mala chuť natočiť. Ja som povedala normálne pred kamerou svojím svedkom, že on bol súci na psychiatriu. Ja síce žijem v slabších podmienkach, ale v živote by som nevymenila svoje podmienky za tie druhé. Už nepustíme ho nikde už tak dlho. Ten pocit, čo je, jak keby mi kamen padol by dole skala zo srdca teraz. Pôjdeme domov, už nepojem nikam od vás. Pôjdeme spolu, no? A čo máš na krku? Poď.